Čaute všetci, vás pozdravujem, som v Kultoch, dneska ma pozvala do Yamaha a majú tu stretnutie s Čechoslováci, Česi, Slováci, Moraváci. Všetci sme ako jedna veľká rodina, ja som šťastná, že ma tu pozvali. Všetci sa so mnou fotia, ja som sa fakt sa cítim už ako celebrita. Dokonca mi tu umožnili, že sa môžem spustiť po šmykačke ako dieťa. Lebo starý človek je na starosť niekedy ako malé dieťa, tak ako takéto malé chlap. Tak idem hore, neviem, ešte som nikdy na tom nebola, ale mi to umožnili, ďakujem. Aj Božka. A idem na... To sa musí No. Nechodíte, on sa zvýši. Posledné želanie. Ahojči, Palma. To je krásny pohľad. To som teraz blízko Pána Boha. Deti, môžete ísť, deti, teraz už vy. Ja už tam nepôjdem. To bolo pekne. Čaute, čaute, Aj Božka. čaute.